Čaute, tu je Edmo a zdravím vás pri Random Logu. Je tu so mňou Adamko Hady. Adamko Hady. Haló. Zdravím, natáčam video. Vidíme sa dobre? Nevidíme. Režio, kamera. A počkajte. Meru. Adam. Kde si? Na chvíľku to. Vieš, čo máš urobiť proste? Som vás spal. Vieš, čo to znamená? Dobre, tak. Random vlog je o tom, že budeme robiť challenge. Teraz neviem, ako sa volá. Je to... tak aké challenge si môžeme dať? Vypni to! Vypni to! Podrasím moje video. Pozerajte moje videa. Zdieľaj, lajkuj, komentuj. A keď ma budeš hejtovať, tak ti natrhnem anal. Mier. Takže nehejtuj ma. Takže nie Edmo. Takže nebudeš ho robiť. Ne. Takže, aký budeme natočiť challenge? Challenge! Aký? Challenge. Ani neviem, čo to je, ale nevadí. No poď, tarararada, aj som ma fakt nevadí. Nevadí. Tarararada. Snoop Dogg. Takže aký challenge? Dobre, mám nápad. Dobre, keď si trikol si nápad do huby. Bereš? Ne. Ja to berem. Ne. Digila, on to bere, ale ja to neberem, lebo on je... Ja dám milión cukrikov do huby. Nám, nám. Dojde sa ono na to, že chcú boj kartičiek. Čo? Chcú boj kartičiek, dojde sa ono. What? No. God, please. Tak ja to budem natáčať s kamošom tu. Počkajte. Ale tu na kartičke, ja som zabudol. Tararda. It's my fucking dog, Jamoji. Ja mám iba toľko to kartičok. Tararda. It's my little boy. Dobre, detka, už koniec. Dobre, je 9 hodín. Okej, tak. Čaute, tým na budúce vám to odmeny a čaute.